Čaute, dnes je tu deň 11, čo vytváram hru ako maturitný projekt. Takže ešte včera večer som začal písať dizajnový dokument. Napísal som si hlavné odseky a ku každému niečo málo napísal. Ale hlavná pointa je inventár. Na začiatku som zmenil AI, lebo ChatGPT už ako vôbec nevedel, čo sa deje. Inak ten paradox, že ten text písal ChatGPT. A tak som prešiel do DeepSeeku a touto cestou sa chcem poďakovať všetkým Číňanom, že rozbehli môj kód. Musel som prepísať väčšinu kódu, ale výsledok je dobrý. Ponovom sa predmety pohybujú po presnom gride, teda sa nemôže stať, že sa niekde staknú medzi. Mal som síce problémy s obrázkom, ale to sa po pár verziách kódu opravilo. Vyskytol sa aj problém, kedy išli stakovať objekty na seba, čo samozrejme nechcem. A toto sa našťastie tiež podarilo opraviť. Nový systém som ešte poriadne otestoval a teraz to vyzerá takto. Som úplne spokojný, všetko funguje jak má. Konečne. Opäť ideme ďalej. Zajtra nás čaká dropovanie vecí z inventára. Dúfajme, že to pôjde bez problémov. A majte sa krásne ľudia. Vidíme sa zajtra. Čaute.